Čaute priatelia, zdravím vás, vítajte pri ďalšom dieli na kanáli Better My Truck Life. Ja akurát aktuálne sypem z spaľovni v Bristole, ale ideme sa presúvať na Oxford, takže zaujímavá trasa. Takže ak chcete vedieť viac, neváhaj, sadaj a štartujeme. Takže čaute ešte raz, ja všetkých pozdravujem, ako som vravel, ja tu sypem v Bristole v spaľovni, ešte nejaké 3 minútky, budem vysypaný, takže budeme sa presúvať po M4 a potom po 420 krížom na Oxford ideme nakladať, takže pokecáme, budú zaujímavé zábery, takže ja vysypem a vyrážame, ale samozrejme ešte chcem pozdraviť tak na začiatok všetkých podporovateľov, odberateľov, fanúšikov, členov, tí sú tam dolu. Ďakujem za ich extra podporu, samozrejme všetkých, ktorým sa moja tvorba páči. Komunita rastie, som teda veľmi rád a veľmi vďačný, veľmi pekne ďakujem každému. No a samozrejme, ak sa ti video bude páčiť, zanechaj nejaký ten like, vychválenie a samozrejme odber poteší vždycky. Takže poďme na to, ja idem vysypať, ideme zavrieť dvere a upalujeme. Takže vyrážame. No, priatelia, vysypané, ideme na to. Idem tu. Tak vystačilo s tou Scaniou. Dobre, idem. Som mu to neočesal návesom, no, to bude si nebol rád. No, ešte bude slnečko dneska svietiť, ale sa nám ochladilo. Aj tu v Anglicku. Sú akurát tí traja zmrznutí. Vyčusi. Tu je. Dneska ráno bolo 5 stupňov iba. Som stával, takže nič moc. Som dneska prišiel v plnej sláve, nie všetko, sa išiel nahlásiť, naraz mi ukazuje automat, že môj PIN je neplatný. Že mám vlastne školenie po expirácii, tak ma museli chalani preškoliť, ale akože pohoda tu je. Tento pánko zrovna, čo na mňa máva, ten ma školil. Ideme si zobrať lístok a ideme preč. No, tak ideme na to. Nejakých 23 tón vysypaných. 23 260 toho duším bolo. Hodil aj do navigácie, že máme nejakých 109 km. Takže hodinka 37 mi ukazuje navigácia, ale ideme ešte tuto. Sa stavím na Severn View. Na pumpe ideme nabrať naftu. Ráno to bola normálna zápcha, tu otvorili nový Amazon sklad a normálne do ľudí tam chodí, že nestíhala cesta, tak normálne tam bola zápcha, ako som ešte nevidel, fakt. Mám teraz pekný výhľad, tuto aj na most. Aj na zátoku Severn. Kto vám to ukáže, aby ste videli. Akurát je odliv. Takže poďme na to. Nakladať zase smeti, samozrejme, do Londýna. Takže úplne stále to isté, nič nevozíme, len odpady pre tých, čo sú tu noví. Odpadové hospodárstvo. Toto, čo som dneska sypal teraz, to bolo vlastne, to sú domové smeti. Išlo do spaľovne. S tým sa už nedá robiť nič ďalej, nejaká separácia, ale to, čo idem teraz nakladať, tak to už sú vlastne vytriedené. No vytriedené, to sú vlastne obaly, plasty, papier, sklo. Tam plechovky a také, to nakladáme, to sa vozí potom na spracovanie, oni to vytriedia, rozdelia. S tým idem do Londýna na Dartford potom to vyložiť. Takéto dva základné druhy vozíme, buď takéto domové, čo je vlastne totálny už odpad, čo ide hovorím iba do spaľovní. Vy, čo ma sledujete, alebo dlhšie sledujete, alebo z začiatku sledujete, sú to aj takí, tak viete o tom. A toto vlastne, toto je ľahšie samozrejme, čo naklad to bude nejakých 17, ani nie, možno 16, 17 tón.
záleží aká firma. Tuto v tejto dokonca iba 13,5-14, lebo on tam nakladá iba takým maličkým GCBčkom, takým nakladačom. A on tam akože nemá nejako potláčať, nemá šancu. Keď nakladáme tým, že má tam normálne ten bager 360 takzvaná tlačí, tak tých 16-17 tón akože dokážu tam narvať. Keď sú balíky, že už vozíme to je balíkované občas, tak to už je normálne, akože doplná 24 tón. Pretože ten jeden balík má okolo 500-600 kg, takže oni to pekne si naložia tak, aby to úplne do maxima. Keď som preťažený, tak navážem 1-2 balíky odoberú, aby to bolo vyťažené. Neviem, že to nerobia všetci tak, u nás tá technológia je drahá, zaskupovať aj tie lisy, aj všetko na to, aby to lisovalo tie smeti. To robia takto, že to iba nasypú a hovorím, je to 13,5-14 tón. Ja mi to akože osobne je jedno. Ja s tým nespravím nič, ja som plný. A koľkokrát mám problém aj strechu zavrieť, to je našuchorené. Dokonca minule som mal robotu a mal som iba nejakých 6 tón. To boli plastové fľaše, prázdne. Síce boli postláčané, ale to bolo, viete, jak živá voda. My tam tiež nakladali a tam je podmienka, že musí byť 6 tón, nebolo akože slabých, nejakých 5980. Ale to je super robota, no. Takéto robotičky, to je paráda. Náprava hore a idem jak výchor. Takisto aj keď vozíme tie matrace. Staré to je takisto, 5 tón. To už som dlho síce neviezol, teraz som sa tam akorát díval, včera som bol na smedisku. Bolo ich tam akože kopec, takže je to možné, že bude taká robota. No, ja tam akože nemusím chodiť, ja poviem tak. Tá firma, čo tam je, to je také, akože nič moc. Aj ten majiteľ tam osobne, taký nepríjemný človek, takže ja tam akože nechodím s nejakým nadšením. A je mi to akože jedno, ale sú firmy, kde chodím radšej, kde mám jednu kamarádov. Poznáme s tými chalami a to úplne ináč to prostredie je. Niekto jednoducho na vás usmieva a pozdraví vás, keď tam prídete a nejaký trúlo na vás len akože kúka jak navrá. Však do jazdy to pozná. Máme s tými skladníkmi všelijakými, to tiež majú svoje dni, či ak sa to hovorí. Je na dlhú debatu táto téma. Niekam prídete, všetko slušne pozdravíte a niekto jednoducho ledva hubu otvorí, aby vás ozdravil. To potom už akože hneď máte takú, akože hneď vás tak privíta v úvodzovkách. Alebo ešte nebo, že začne na vás zvyšovať hlas pre nejakú hlúposť. Však to spomínam, oni toto akože ja preto nechcem, aby som ani nešiel, ani ma akože neláka ísť robiť nejaký autobus alebo čože s ľuďmi a dajte mi pokoj. Dobre mi je takto, kde som sám sebe. Sa s niekým jedovať, jednému je zima, druhému teplo a furt niečo sa niekto sťažuje. Na to nikdy na autobus nelákalo. Ani nemám akože Dčko skupinu spravenú, lebo som nikdy hovorím nad tým ani neuvažoval, ako som to spravil. Nie je to jednoducho pre mňa. Akože áno, to má to svoje výhody, ten autobusár, jasné, chodíte čistúčky, všetko je akože čistá robota a tak ďalej, ale no, aj tak. Ale jednoducho človeka musí baviť. Nie je to zrovna moja šalka kávy, ako by povedali Angličania, keď robí autobusára, takže to len tak na okraj. Ja som sa našiel tu v tomto a baví moja robota. S tou posunou podlahou, akože ja mám to už koľko, viac ako 6 rokov, ale baví ma tá práca veľmi. Tak on tam ako nie je ničo, to je super robota, otvorí strechu, máme elektrické, my nemáme manuálne strechy. To už tu málo kto má v Anglicku, už to všetko akože prechádza na tie hydroelektrické. Takže to je paráda, jedným gombík otvorím, druhým zavriem. Najväčšia robota je maximálne to, že musím občas pozametať náves, keď vlastne idem nakladať nejaké palivo a tam nemôže byť nič. Musí byť čistá plocha. Tedy to je taká najväčšia robota. Ináč ako žiadne gurtne, nič, akože šup, čistá robota, akorát dvere otváram. Ideme toto na BPčku, idem tam celkom nafty. Už mám nejakú štvrtinu a neviem, čo bude potom. Ja tak nerad jazdím na doraz. Alebo niekde bude nejaká pumpa zavretá, alebo čo, a budem, jak sa hovorí, v prdeli. Tak tam idem hodí nejakých 300 litrov a... No to je nevýhoda tých troch náprav, no. Sú tie nádrže malé. Ja tu mám 450 litrov. Každý druhý deň tankujem, keď jazdím, akože... Furt sa tam nafta tank. Tak je to akože jedno, však tu pumpy sú na každom kroku. Tankujem aj BPčky, aj šelky. Sieť tu je hustá, hlavne tá BPčiek, je tu na každom kroku BPčka, je to anglická firma, takže není problém na nafty hocikde a nemáme akože prikázané, že iba kde máme tankovať hocikde, na diaľnici, mimo diaľnice, je to úplne jedno. Už nás teda nezaujíma, lebo šéf má cenu svoju, keď on takto má akože tankovacie karty. Tam je cena daná pevná, čo mu účtujú, takže toto je úplne, či stojí nafta 2,05 na diaľnici, alebo tankujem niekde za 1,90,
je to úplne jedno. On má cenu svoju, takže to je dobré, že nemusím akože hľadať nejakú pumpu niekde, Pánu Bohu za chrbátom, kde je najlacnejšia nafta. Potrebujem a tankujem hotovo. A akurát píšeme, samozrejme zapisujem, že miesto tankovania a litre, neviem síce na čo, že to má všetko na epizódu, ale tak je to povedané. Takže máme také jak stasku a o toho to zapisujem. Ale nafta riadne drahá, no, to hovorím. Na diaľnici akože štandard 2,04, 2,05, takže nemysliteľná vec sa stala skutočnosťou. Liter nafty stojí cez 2 libry. Ale hlavne, že sme ten Irán oslobodili. Trošku do politiky zabrnem. Ja už tu bol párkrát tankovať, to nejako tam pekne dala. No to si to ako dokázal, kamarát. No, to si letel, no. Ubrzdil a šupo tam. Ale pekne do mekého, do tých kríkov sa nikomu nič nestalo, vyzerá. Chvála Bohu. Sú to akože, keď to občas vidíte nehody, čo to oni dokážu porobiť, ako to človek a tým aj rozmýšľa, že jak sa to vôbec dá spraviť nejaká nehoda. Niekde vyskočia s tými autami a tak. Sú to špecialisti, no. No hýbaj, to sú noví. To máš značené jasné na ceste, kam máš ísť. Čo tu je, rada? No to mi povedz. Ale ten už tuším ide, smeťár, dobre, ideme tam. Super. Čo tu všetci tankujú? Koľko 21. Dobre, priatelia, idem na nabrať nafty a pokračujeme. No, už som tu. Ja vám poviem, koľko to stálo, sa vám pretočia aj panenky. Takže 340 litrov za 696 libier. Nech sa páči. Ja to nezapíšem. Si robím tu aj poriadok v papieroch. Mám to rád, keď tu mám bordel. Takže 340 litrov, kde sme to? Severnside. To je neuveriteľné. 2,049, takže 2 libry je 5 pencí za liter nafty, to je nádhera. Díky Donald. Hovado. Dobre, to máme, ideme na to. Vyrážame, priatelia. Poďme robiť čosi. No, takže ideme na N4. Z N4 na M5 a potom krížom po 420, tuším, čo tam je. Neviem, nejaká nie je 420, 436, takže krížom na Oxford. Tá zaujímavá cesta, uvidíte. Trošku kopce, ale teraz mi to je úplne jedno, som prázdny. Takže poďme na to. Ja som hovoril akurát pred chvíľou, že sa týka tej nafty, ako mne to je jedno, ale takéto ceny, neviem, po čom máme ju my, ako po čom šéf kupuje. Alebo je to akože určite nebude lacné, tam akorát súvak, dosť ideme dať auto. To je exit. Jo, trošku mohli ten exit aj akože ostriať. Ale však nemá kto, ale sa tu platí 35 libier za parkovné. To čo to je, jaká kolónia záhradkárska? Sú také koníky, a jak sa na ňu už poluje, haha, krpec! To musím ukázať. To ďaha. Si malý na ňu. Jaj, sranda. Takže rozť neviem, dokedy toto bude trvať. Keď to cení tej nafty.
Ja už som o tom minulom videu sa bavil, že ľudia musia s tým rádať, že to zaplatia oni. Tie firmy akože si to premietnú do nákladov, takéto ceny pohonných hmot, no ale bohužiaľ, bude to musieť niekto zaplatiť. A ten niekto budú jednoducho koncoví zákazníci. Či sa vozia potraviny, alebo všetko možné, tak tá doprava sa bude musieť v tej cene jednoducho zohľadniť. Takže si niekto povie, nás to netýka, ja mám bicykel alebo elektrickú kolobežku, tak sa bohužiaľ mýli, no. A o tom som hovoril, tomu som venoval, tomu sa nechcem. Teraz, keď hovorím, sa bavíme o tej nafte, som čítal zaujímavý článok, že o Francúzsku v Besancone, ja som tam kedysi jazdil tiež, keď som jazdil do Španielska, tak že tam chytili nejakých zlodejov nafty. Aj povedali, že rumunského pôvodu, že to boli rumunskí občania, že chytili tam nejakých odborníkov, mali normálne naťahači, mali čerpadlo, vývevu spravenú, elektrické čerpadlo a normálne hadicu a takto kradli akože kolegom naftu. Tak ich chytili policajti, no a samozrejme v nejakom super rýchlom konaní boli odsúdení a dostali finančnú pokutu 6 000 eur každý. Neviem, či to je dosť, či málo. Ako, keby to bolo na mňa, aby som im zlomil ruky, ako poviem tak, jak to je. Že to nie je iba o tom, že jednoducho, že niekto naftu ukradne. Je to o tom strese, čo máte aj vy, že v noci jednoducho počujete sa niekto dobíja do auta, alebo čo, alebo do nádrže, to nezažil, tak nevie, o čom to je. Ja by som tam dával exemplárne tresty. Samozrejme, že ruky nikto nikomu nezlomí, to je jasné, ale mali normálne zavrieť na rok, hotovo. Zase to by ich choval, že? Po Francúzsku. Neviem aj, či to akože dokážu od nich nejaké peniaze vymôcť, to je tiež druhá vec. Oni keď zmiznú niekam do Rumunska, tak už ich v živote nikto nenájde. Takže neviem, ale je to akože sa to rozširuje aj tu v Anglicku, tento nešvar, že začala sa strašne nafta kradnúť, čak pri týchto cenách sa nie je niečo čudovať, že sa nafta kradne. To je akože, je to druhá vec. Sa dalo čakať, že toto jednoducho bude mať stúpajúcu tendenciu krádeže nafty. No, je to nepríjemné, keď sa ráno zobudíte alebo počujete v noci a jednoducho von sa akože neodporúčam ísť nikomu von. To neviete, koľko ich je, kto vám čo spraví a s tmy niekto vás jednoducho ovalí niečím, vás tam môže zabiť alebo zmrzačiť, to ozaj nestojí tú naftu. Ale je to jednoducho nepríjemná skúsenosť. Ja hovorím, tak to veľa chlapov hovorí. Chytiť pri tom, akože keď to by bolo zle. Zle je dobre, ale to sa nestane, no. Minulá som zrovna videl Zamarovce, Trenčín, nám na Facebook niekto dával normálne vykrúžené nádrže, navrtané diery do nádrží. Žiadne, že vylomiť zámok alebo čo, alebo normálne tam, akože neviem, jak to robia, ale normálne vám spravia dieru na vrchu a tak vás stačí hadico vyťahnúť na naftu. Môžete mať aj pavúka na hrdle, to je nejaký ten systém zabezpečovací, aj čo len chcete, len tak vám vykrúži nádrž a ukradnú vám naftu. Ja videl som akože fotky na tom, boli tam o tom, takže to je úplne akože neuveriteľné. Doba je zlá, no, všetko drahé, nafta je extra, tak sa takéto veci robia. Čo tu máme? Závku v Bristole? Až ja idem, chvála Bohu, dole na Peťku, takže respektíve hore. Na sever. Takže je to paráda, no. A niekto ukradne 500-600 litrov nafty. V dnešnej dobe to je riadna škoda. Všetci sa pchajú do ľavého a hore sa budú pchať do pravého, všetci do stredného. Ja som bol včera umyť aj auto. Som išiel okolo umývárky, dajal chodím, keď idem na Dartford. No a samozrejme, že začalo pršať. Pozdravujem týmto Rudabáža, ten mi to minulo želal. Zdravím ťa, Rudo. A tak on to je jedno, akože keď prší, no, hlavne, že sa umýla ten bordel, tá masnota z toho návesu, že tu keď nakladávajú, tak tiež tam báš, čo kvápe po tých stenách, je to hnusné potom, to je to čisté, to ľúbi to auto. Nemám to rád, keď to je také zaprasané. A však tieto akože domové odpady, to vidíte na tých mojich videách, keď aj to točím, tak keď nabere to lyžicou, z toho teče všetko možné, to je hnus. Takže ten náves aj tak vyzerá potom, bohužiaľ. To sa nedá akože naložiť presne, aby to bolo čisté.
Ráno som bol trošku zaskočený, že nemám školenia spravené, ale však už mám. To bola akože formalita, som sa ešte naraňajkoval. On dal mi také papiere, že mám ísť tam, ako ma poslal na kraj, tam v areáli, také miesto majú vyradené. Tam sa postavil, to si prečítaj a potom prídi a že urobíme test. A akože test úplne akože banálny, že aká je rýchlosť tam v tom areáli a či môžem ísť na náväz a takéto akože čo absolútne je zakázané striktne. A koľko akože vzdialenosť od nejakých nakladačov, takže minimálne 5 metrov, aby sa človek držal. Bohužiaľ, akože mal som aj kamaráta tu Angličana, tomu sa stalo to osudné, že od toho prešiel nakladač jednej spalovny tam na východe Londýna. Ako nezomrel na mieste, ale bojoval ešte mesiac alebo do nemocnici a potom zomrel, polámalo. Ten nakladač má, neviem, 20 tón. Nechápem, ako mohol ale prejsť, nerozumiem tomu podnes deň, čo sa tam akože stalo. Oni preto akurát odbajú. Už teraz mávajú aj na tých nakladačoch, už sú také systémy, že je také ultramodré svetlo, alebo ultrafialové. Vlastne keď senzor to svieti na zem okolo neho a keď vy to prekročíte to svetlo, tak začne akože viesť, že tam niečo má. Už to akože montujú. Nie je to akože sranda, len taký nakladač kolesový, keď vás jednoducho zachytí, to je obrovský stroj to. A on keď má ešte plnú lyžicu, tak ten šofér ani nevie, že niečo prešiel. Kvôli tomuto je to akože striktné, aby sme si na to dávali pozor. Však ako ja dávam, ja furt sa dívam okolo seba, keď otváram dvere, zavieram. To človek je ostražitý, lebo fakt sa môže čokoľvek stať. To obrovské stavebné stroje. Mňa by len strašne zaujímalo, prečo my tu stojíme ako na M5, akože neverím tomu, že M5 akože je zapchatá. A je zapchatá táto štvorka a všetci to sa predbiehajú tým ľavým prúhom, to je ich tu národný šport sa predbiehať. Ale bude asi zapchatá dole. M5, čo ide na juh. A bude špička teraz, koľko je hodín? No, 7:30, akurát najväčšia špička, takže preto. Ale na sever by to malo byť čisté. No poďme. Nezabudni sa teraz vchať doprava s tým taxíkom. Na 100% tam bude pchať. A však ja už idem tuto doľava, mi už je jedno. A nie, som mu krivdil. Ja som myslel, že tak, ako bol tak nachystaný, že sa tam bude jednoducho strkať. No, hovorím, toto M5 dole zapchatá a M4, tu je križovatka. Tam je 69, duším, tam je 39, neviem, už si pamätám, to väčšine stojí. Takže poďme na to, my sme na M5 a valíme. No priatelia, tak ideme dole z M5. Už pôjdeme krížom na Oxford teraz. Asi svieti slniečko do kamery, ale však sa otočíme potom. A nemalo by. Kto tu robia tam cestu na tom kopci, však to vidíte, možno to už bude aj spravené, už sa to dole nešiel. Ale keď som to auto chodil, naložený, tam je kopčisko ako kráva, to uvidíte. Čo tu je? Kruháč? Čo to tu je? No, nie. Som nakladával, pod Bristolom sme smeti vozili na jednu skládku na Oxford, som to jazdil. To bolo 24,5 tony. Bolo brutál.
Ako cesta nie je zlá, akože široká, dobrá, len toto je ten kopčisko, a že ja som teraz prázdny, mi to šuma fuk. Ja vyletím hore, raz, dva. Ja to rozširujú na 2 pruhy, možno to už bude hotové, však uvidíme, necháme sa prekvapiť. Poďme na to. Podľa navigácie to ešte hotové není. Ukazuje, tam je kruháč. Uvidíme. Tiež som zaujímavý článok čítal, čo sa týka opäť nejakého prechodu na tie zelené technológie, že realita zaostáva za očakávaniami. No, to je objavili Ameriku. Akože v tomto. Firmy to moc nechcú, tie ťahače a nákladné autá elektrické alebo tie vodíkové, pretože vodíkové to neexistuje žiadna sieť. Tu máme ako peknú zápchu a elektrické to je ešte všetko v plienkach, málo je tých nabíjačiek, občas sem tam to vidím. Takže a samozrejme obstarávacia cena toho elektrického auta akože je ďaleko vyššia ako klasického dieselového nákladného. Bavím sa o nákladných autách samozrejme. Teraz som akurát videl tiež dodávky, tiež to bol veľký bunt v Anglicku, elektrické dodávky, som to minule spomínal, akože dojazd 200 mil, čo je 300 km, a dajme tomu reálny, nech je 250. Tiež sa ako tými kilometrami, teraz som akurát videl a predbiehal, išlo auto a viezlo akože dodávky a mal všetko dieselové, žiadne elektrické už. Tiež asi prišlo také vytriezvenie z toho, že asi to nebude boh vie čo. Je to síce pekný marketing, že máme elektrické autá, ale no to asi čo sa týka nejakej praktičnosti a jednoducho nejakého výkonu nebude žiadna sláva. No si teraz Číňania šlapú na plné obrátky, každú chvíľu nejaká nová automobilka prichádza na trh. Teraz som videl nejakú žak, akože propagovali, ukazovali to. A robia aj benzínové auta, samozrejme nie elektrické, no ale bavím sa o tej elektrike a tá Čína akože, som tu minule spomínal, že 1000 km dojazd akože už ponúkajú, čo teda keby bola pravda, tak keby bolo len 800. Tak už je to akože, to už by začalo meniť pomaličky pravidlá hry. Ale to si myslím, že je ešte ďaleko. A sa týka nákladnej dopravy, tak nevedia s tým jednoducho pohnúť. Chceli by to všetci, akože krásne si dali plány, postavili vzdušné zámky 2030, zero a tak je to akože nezmyslí, ale realita je niekde inde. Ja nechápem, akože prečo silou mocou chcú to akože takto znásilňovať tú nákladnú dopravu a akože tlačiť to všetkými možnými prostriedkami na tú elektriku, keď tá nafta funguje dobre. A jednoducho v dnešnej dobe sú to všetko Euro 5, Euro 6 auta, takže tam nie je absolútne žiadny problém. Sa týka nejakých emisí, úplne minimum, tá močovina robí svoju robotu, to AdBlue. To už má každé auto, už bez toho auto, akože to už je rarita vidieť auto bez AdBlue, to už som ani nevidel, nepamätám dlho. Sem tam nejaké kolotoče, keď idú, tak oni majú také staré rárovy, ale už tam majú Euro 5 všetko. Takže, lebo všade sú jednoducho, aj v mestách už niektorých máte zákazy, vlastne nesplňate emisnú normy, tak tam nemôžete ísť, je to aj v Európe, je to v Anglicku. Takže tlačia to do všetkých smerov, takže také auta už hovorím, je to rarita už vidieť. Takisto som si uvedomil, že už vôbec akože Magnumy, aké si boli, tak teraz hovorím, vidieť to je rarita. Minulé som videl jeden z spalovní, mal Magnum, má nejakú tuším 2011, neviem čo to dnes, aké žihlavy vyťahli. Ale akože už to nevidíte, keď z toho bolo plné cesty a dneska jednoducho to zmizlo. Oni ukončili výrobu, neviem, tuším 2015-16 posledný ročník bol, takže to úplne akože vymizlo, potom prišli NTTčka vysoké na miesto toho. Tak Magnum sa vyrábal od nejakého 901. Renault, takže on akože má za sebou slušnú éru. To bolo vlastne prvý ťahač, prvé nákladné auto, čo malo rovnú podlahu, že nemalo vlastne tunel motorový v kabíne. To bolo niečo v tej dobe. To mal také auto, to prišlo vlastne po tých nejakých liaskách a takýchto autách, tak také dielo v úvodzovkách, rovná podlaha to bolo. To bol skok dopredu obrovský technologický. Dali vlastne kabínu nad motor. Ja som s tými jazdil, akože to som to spomínal. Dá sa povedať, že všetky modelové rady okrem toho posledného, čo mal tú zdvihnutú kabínu, zvýšenú. Na tom som nejazdil. Ale všetky predtým, ako som mal
mal tú česť sedla. Ja, sa s tým nejazdilo zle, akože ani čo týka akože prostredia pre šoféra, pracovné všetko, akože mi bylo dobre, bola tam taká menšia chladnička, tak to majú aj dneska niektoré auta stále, ale akože bolo to, dobre sa mi s tým jazdilo, nemôžem povedať. Samozrejme manuál, to je jasná vec, to v tej dobe automaty neboli. Ale akože čo sa týka jazdenia, tak som bol s tým spokojný. Áno, to nastupovanie trošku bolo také iné, ale na to si človek akože zvykol, to nebolo problém. Ja som jednou rukou sa hore vyšvihol, akože kľudne som mohol si druhej držať aj kávu. Bolo to do zvyku. Ono aj to húpanie bolo také nepríjemné v začiatku, ale to človek akože úplne potom ani sa neuvedomoval. Ale tak kto s tým ako začínal jazdiť, tak mal taký pocit, jak na vode, keby plával, akože sa mu hlava točila. Tak aby nás tak zvláštne chovala. A tak dneska už rovná podlaha je štandard v týchto autách nákladných. Už to má akože všetky značky to majú. Alebo teda niektoré majú minimálny tunel nejakých 8 cm. Ale viem, že Mercedes mám, ako ja mám takisto rovnú podlahu. Scania to robia, S-kové. Čo tam ešte MAN, ten mal maličký tunel, ale mal. Volvo, tuším tiež, maličký tunel. Tak to je akože už to je všetko je to robené, aby ten šofér tam akože mal pohodlie. Čau, no to je pravda, keď si akože môžete v tej kabíne postaviť všetko, obliecť sa, nie sa tam krčiť niekde na sedačke a tak. No ešte sa tu robí, to bude dlho trvať ešte, no. Ten tunel, čo tu stávajú. Hore to drží kruháč, samozrejme, a preto je taká zápcha tu, no. Ja som si myslel, že to bude už hotové, no. Naivne. Ako no, podstata tých aut ostáva stále tá istá, ako to je. Máte jednoducho šasy, točňu, zapínate návesy, motor, všetko, akurát, že dobre teraz tlačia tú elektriku do toho, ale zase tam je problém s tými baterkami. Jednoducho tá váha nepustí, tak kvôli tomu chcú meniť zákony, aby bola väčšia váha prípustná, aby vlastne mohli tie elektrické autá naložiť to, čo je obyčajné. Takže ja si myslím, že tá technológia ešte nedozrela na to, aby to bolo takto používané, tá elektrika. Pokiaľ sa nevymyslia nejaké batérie, ktoré fakt budú dlho držať veľké množstvo energie, tak to nemá zmysel. A u nás v našej robote, ako neviem si to predstaviť, elektrické auto. To musela byť fakt nabíjačka na každom kroku, na každom rohu, jak sa hovorí. Čo ty tu, kamarát, kuckáš to dodávkou? Nechce ísť? Skáče mašina? No si tým tiež prešiel tým kedysi, keď som bol mladý šofér, to spomínam v minulom videu. Čo to oni robia, ale to by ma zaujímalo, akože prečo to takto tu je šalamúnsky. Či to bude jedným smerom tam a druhým naspäť. Druhou stranou neviem. Ale to vyzerá, keby to malo byť iba jeden pruh, akože potom vo finále tu. Tu je aká trojkolka. To je strašné, to je keby dal na vaňu kolesa prišroboval. Ešte ju otočil hore dnom. Slow lorries for 1,5 míle, no. Aby neboli ani tak pomalé, ako keby tam ten kruháč to nedržal. Tá cesta pôjde asi vrcholom na tom násype. Aha, už tomu rozumiem. Preto oni to takto dvíhajú. Tam bude tunel hore určite. Alebo možno výsek do toho kopca. Sa pozrieme.
900 metrov na krúhač a sme tam. Tam už to pôjde dobre dole. No ja som zvedavý, čo bude na rok, čo dostanem nejaké auto nové, či bude Mercedes, bude pokračovať, ale asi áno si myslím. Alebo nejakú inú značku, lebo som čo si počul, že sa šuškala po firme, že nebudú Mercedesy, tak som zvedavý, čo bude. Ale myslím si, že bude Mercedes, pretože máme aj servis blízko, aj všetko. Takže si myslím, že sa bude pokračovať, dostanem tú hnusobú, tú práčku automatickú a tak to je jedno. Ja nebudem určite kvôli tomu meniť firmu, že kvôli autu sa mi nepáči. Vnútri je to isté, takže ja zvonku už porúčená Pánu Bohu. Kúpim si tú kuklu, jak som spomínal kedysi. Aby ma nikto nepoznal, že na tom jazdím. Ale spoľahlivé sú akože tie Mercedes, to musím povedať. Aj tuto má akože kopec firiem, veľa ich tu jazdí v Anglicku, tých nových. Akože kupujú to aj, čo som na Slovensku videl firmy, tak takisto to majú, to chvália. To spoľahlivé auta. Tak ono je akože dobré, že motoricky je prevodovka super, ako dobre. Aj tento môj akože paráda, sa nemôžem sťažovať. Ale tú kabínu, ako neviem, prečo to tak spravili, prečo sa na tom tak vyzúrili. Či bol nejakej depresii ten návrhár, alebo čo, alebo mal nejaké ťažké životné obdobie, nechápem to, čo ho k tomu viedlo. Alebo nejaká závislosť na drogách a veci podobné. Ťažký alkoholizmus. Neviem, ale vyzerá to tak, že o život nebavil, tak navrhol len takú kabínu otrasnú. Lebo je to otrasné, akože. Vydávam to na cestách a akože nie je to nič pekné, nič. Môže hovoriť, kto chce, čo chce, že je to celkom pekné, je to otrasné auto. Akože výzorovo. Poďme, lebo keď zastavím, tak sa nerozbehnem. Si robím samozrejme srandu. No, robili to výsek do tej hory. Nebude to tunel, ale takto do vrchom poženú tú cestu. To bude dvojprúdové vlastne. Už majú nejaký asfalt položený, kúsok. Je značený Oxford. Ja som teda do horín chodil, a už som dlho nebol, si myslel, že to bude hotové, no. Som sa mýlil. Ešte to bude nejaký ten rôčik potrvá. Neviem ani dokedy to budú robiť, nevidel som žiadnu tabulu. Tiež to mohli nejako spraviť, aspoň jeden pruh, aby to bolo priebežné, aby to išlo stále. Tu akurát ide Mercedes nový. Moment čerta. No čo je na tom pekné na tej kabíne? Je ako strašné niečo. No hovorím, tak dovie, čo nám za tým stálo, za takým pohnutým osudom. No poďme, ten ide tam s tým zafíkom, ideme. No a už to teraz pôjde. Ešte toto prekľúčkovať. To bude jaká pekná kolóna určite, takisto jak aj tu. Oxford 44. Míl samozrejme.
Celkom si to asi aj oddychnú, keď tie kolóny zmiznú, keď to dorobia. To je celkom, by som povedal, taká hlavná spojnica. Takto, z toho oného západu na ten východ. Ešte mám 42 km do cieľa. To vám ešte musím ukázať, pozrite sa, tu je nejaký Čechoslovák. Bolo sa agentúra, nejaké tam má vlajky, aj Česku, aj Slovensku. To je paráda, to je radosť takto vidieť. Tak priatelia, sa už nakladá o 100-200, takže musím počkať, kým ho naloží, ideme na to. Tak vás zdravím. No a ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, že ste vydržali až sem. Samozrejme, ak sa vám video páčilo, zachájte nejaký ten like, nejaké to vychválenie. Samozrejme, každý video poteší. Ak máte nejaký nápad na video, kľudne napíšte, budem veľmi rád. No a ja sa s vami lúčim, dávajte si pozor na cestách, držte sa, užívajte voľno, keď makáte, tak pracujte o 100-200 ako včeličky a sledujte kanál. Ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách, streamoch alebo shortkách. Tak sa majte pekne a zdraví vás Peter z Chalom My Track Life. Čaute.